Dobrý den, milí diváci, vážení posluchači. Já vás vítám u dalšího dílu Avant podcastu. Moje jméno je Michal Brutánek a dnes si budeme povídat o alternativním aktivu, a to ve fondu kvalifikovaných investorů Semper Sikav, podfond Numismatic Semper Sikav AS. A já jsem si do studia pozval dnešního hosta, zakladatele tohoto fondu Elizeje Macho. Vítejte, Elizej. Dobrý den, prajem, vítám. Jsem moc rád, že jste přijal pozvání a myslím si, že toto bude zajímavý povídání o alternativním aktivum. Doposud jsme takový aktivum tady neměli. Prvně se zeptám, numismatika. Jak jste se, Elizo, dostal k týmu numismatice? U nás v rodine sa zbieralo, tým pádom, že ma k tomu priviedol dedo, starý otec, tak ja som už od 5 rokov koketoval s numizmatikou. Veľmi skoro som sa začal uvedomovať nejaké relatívne vzácnosti a pomery s inými zberateľskými aktívami, takže menil som, známky, plechovky, obaly zo žuvačiek a koncentroval som niečo, kde bol aj drahýkov prítomný a tak, čo si možno deti ešte v mojej vekovej kategórii až tak neuvedomovali ako ja. Neskôr som si uvedomoval, samozrejme, keď sa dostali nejaké cudzie meny do rodiny a podobné výmenné pomery medzi nimi a tak, a to vlastne drivovalo celý môj ďalší život, že som proste fungoval ako trader, ako portfólio manažér a tá numizmatika sa niesla už zberateľsky od toho veku 5 rokov a vlastne od 11 rokov som asi predbehol všetkých v rodine a zbieram v celku samostatne. Tak to je velmi zajímavý příběh. Ta naše generace sbírala Cčka známky a vy jste už začal s numizmatikou a dostal jste se až sem. Takže já jsem rád za to, že se v podstatě založil ten fond. Jmenuje se Semper. Co vlastně Semper znamená? Proč Semper? Semper je vlastne trvácný, večný, čiže niečo, čo pretrvá. A k tomu je taká jedna funny story, jeden z mojich takých kaučov numizmatických a tak podobne vravol, že uvedom si, že na rozdiel od iných zberateľských predmetov, keď niekto, aj keď ho naháňajú, zje zlatý dukát a zakopú ho pod zem a o 3000 rokov ho vykopú a hodíš ho do kyseliny, tak je presne taký ako v deň, keď ho vyrazili. Tá minca proste vydrží, je chemicky odolná a tak ďalej, keď sa nezničí. Takže naozaj pracujeme s predmetmi, ktoré keď sú dobre uchovávané a uchovávané sú už od antických čiach v zbierkach, v podstate cisárov a tak ďalej, ako veľmi starostlivo a sú vážené, tak vydržia naozaj takmer večne. Já si myslím, že se určitě k mincím dostaneme, protože to je gro toho fondu a to je to podkladové aktivum. Ale zajímá mě, říkal jste, od 5 let vlastně jste se s tím nějakým způsobem seznamoval a dál potom jako velmi aktivně sbíral, pravděpodobně hlavní člen rodiny, ale proč jste se vlastně rozhodli založit ten fond? Ten fond bol také logické vyústenie nášho aukčného biznisu a postupné otvárania aj retailových prevádzok, ktoré sú v podstate zamerané na jednak zberateľstvo a numizmatiku a jednak obchod s drahými kovmi. Naši klienti sú nie len fyzické osoby, ale aj inštitucionálni klienti, čiže národné banky, múzea, európske a podobne. A samozrejme, ako sme postupne rástli a tak sa aj ten biznis model trošku pretavoval. Iným spôsobom sme rozmýšľali nad tým, ako tvoriť strategické portfólia a samozrejme ten driver bol taký, že aby sme dokázali bez toho, že si pustíme do equity aukčných domov niekomu dovoliť viesť sa na našom know-how toho, ako štruktúrujeme strategické portfólia do budúcnosti, čo kupujeme, ako si ten trh pripravujeme na exit, aké sú časové horizonty, čo zbierame a prečo do toho. Takže sme to vlastne celé postupne z aukčných domov vyčlenili, že strategické portfólia tam nebudujeme. Začali sme to teda celé presúvať do fondu a na prevádzkach aukčných domov sme v podstate nechali flow business. Čiže bolo to také rozumné vyústenie. Na druhej strane sme tým, že tam nemáme vysoké success feečka, pristúpili k tomu, že naozaj sa na našom úspechu a know-how môžu zviesť ostatní s tým, že tie najšpičkovejšie predmety, ktoré najlepšie performujú, by si za normálnych okolností nemohli dočiahnuť. Pretože naozaj ten top segment, v ktorom sa hýbu najbohatší ľudia planéty, a my máme teda klientov zo 70 krajín sveta, čiže je tam naozaj európska aristokracia, sú tam technologickí giganti svetoví a tak ďalej,
tak do toho segmentu si väčšinou normálny človek nešáhne, ale v tom šérovanom vlastníctve, kde sa môže 100 ľudí zložiť na jeden predmet, si môžu tie jeho výkonové aj rizikové charakteristiky de facto užiť aj menší investori, čo by za normálnych okolností nemohli. Takisto u nás to bolo veľakrát problematické, že naozaj sme sa dostali k niečomu veľmi zaujímavému, nevedeli sme sa dostať okamžite k likvidite, ušli príležitosti a podobne a v podstate to kolektívne investovanie nám hodne otvorilo dvere, aby sme vedeli reagovať na tieto príležitosti. No, rozumíme asi tomu vzniku a je to nějaký vyústění. Říkal jste, to strategické portfolio budujeme v tom fondu, což je důležitý a zároveň říkáme, můžete se v rámci kolektivního investování spolu podílet, velmi zajímavý určitě pro jak zprostředkovatele, tak i investory. Jak bychom představili ten fond, jak funguje vlastně, jak to je, protože jsme říkali teď hodně jako věcí, tak jenom aby jsme to divákům, posluchačům jako zakotvili, jak to vlastně funguje. Je to fond kvalifikovaných investorů, musíme je určitě podotknout, to znamená v rámci investorů investice 1 000 000 korun a výše s prohlášením, případně 125 000 euro. Pak je to o tom, že nemusí samozřejmě investor dělat investiční dotazník, protože už je natolik kvalifikovaný, že může vstoupit. Ale teď možná opravdu přiblížit, jak to funguje ten fond, jak vlastně jako byste ho jednodušeji představil. Sám viete, že na začiatku sme naozaj uvažovali, že si udržíme ten okruh investorov veľmi úzky, aby tam tie osobné vzťahy stále boli možné, že aby sa nestalo, že naozaj tisícky anonymných investorov budú nejakým spôsobom dotazovať a vyťažovať zbytočne aj vás, aj nás. Samozrejme ten okruh blízkych investorov a family a priateľov a podobne sa vyčerpal po určitej dobe a vy sami ste v podstate nás tak trošku pošťuchávali, že je to veľmi pekné aktívum, nikto iný ho neponúka, že by ste ho predsa radi dostali do distribúcie a tak a musím pravdu povedať, že sa mi tá myšlienka páčila aj so zvážením samozrejme tých rizik, ktoré prináša veľa drobných investorov aj zvýšenej nákladovosti toho celého. Takže ten fond sme v podstate otvorili aj pre drobných investorov. Investor, keď samozrejme nadobudne akcie vo fonde, tak po vyčíslení hodnoty sa stáva podielníkom, vlastní PIA akcie. My tým pádom sa dostávame k likvidite, buď ju medzičasom nejakým spôsobom ukladáme, keď je prebytočná, alebo si ju naopak koncentrujeme na prípadné redemácie, ktoré vieme, že prichádzajú povedzme v čase, pretože naozaj minimálne s tými veľkými investormi úzko komunikujeme a poznáme aj ich likviditné potreby a chceme sa vyhnúť samozrejme nejakým zbytočným tlakom a nečakaným udalostiam, takže tá komunikácia je super, pretože od tých drobných väčšinou také riziko toho, že by sa muselo predávať povedzme v nevhodný čas, v nevhodných daňový setup a tak ďalej nehrozí. Keď sa nakupuje do portfólia, tak veľmi starostlivo zvážime zhruba, aký je investičný horizont, na ako dlho chceme tú mincu ukladať. Máme to rozdelené do 10 kategórií, alokované to portfólio a naozaj podľa toho, či si myslíme, že toto je záležitosť, ktorá zaperformuje v priebehu 2-3 rokov a chystáme sa na rýchly exit, alebo toto je strategicky niečo, čo očakávam, že bude stáť 5 alebo 10 krát viac, ale v horizonte 10 rokov, tak podľa toho volíme aj SPVčka, kam teda smerujeme tie mince. Tie mince, ktoré majú charakteristiku investičného zlata, z hľadiska zákonu o DPH, si napríklad ukladáme do SPVčka, ktoré sa volá NUMI IZ, čiže tam investičné zlato. To využívame naozaj ako likviditnú zložku, lebo vieme, že tam si môžeme kedykoľvek na to šáhnuť, bez toho, že hneď sa stane spoločnosť plácom DPH, respektíve keď aj je plácom DPH, tak môžeme ľubovoľne vyťahovať, pretože to sú nezaťažené predmety. U veľkých spoločností SPVčiek, ktoré majú viac majetku a sú viac menej pripravené na to, že si ich možno celé niekto prevezme, že sú pripravené na to, že sa predá celá spoločnosť, alebo že sa vyexituje veľká časť portfólia alebo veľké portfólio naraz, je presne dôvod, prečo to presúvame do niekoľkých teda takýchto SPVčiek. Čiže to SPVčko je financované samozrejme z fondu, plne vlastnené, auditované. Väčšinou ľudí najviac zaujíma, že akým spôsobom sú tie predmety chránené, takže sú ukladané v trezoroch bezpečnostnej triedy 10, čo je na úrovni Národnej banky. Poistené ich máme v britských Lloydoch, snažíme sa stále to adjustovať na úroveň toho mark-to-market ocenenia alebo vyššie.
a dostupné sú v zásade tak, že musíme prísť naraz člen investičného výboru, znalec, docent Militky z Národného múzea, váš riaditeľ správy majetku, ja ako člen investičného výboru. Z začiatku tam bol ešte zakomponovaný aj depozitár ešte, ale už to bolo hodne komplikované, 4 ľudia, takže sme si tam urobili nejaký ochranný mechanizmus, že vlastne nikto sa nedokáže k predmetom dostať sám žiadnym spôsobom. A to je vlastne to, čo nás na druhej strane aj trošku brzdí, lebo aj keď nám príde zaujímavý klient so zaujímavým apetitom, nemôžeme kedykoľvek vyťahovať z trezoru veci a na tácke mu ich ukazovať. Musíme to naozaj akože veľmi dobre načasovať, čiže niektoré veci sú výhodou, niektoré nevýhodou, ale samozrejme preto, aby ten investor bol bezpečný a aby mohol dobre spávať, že je to robustné, tak je to potrebné, aby to bolo takto konštruované. Bavili jsme se trošku o tom, jak vlastně vypadá ta struktura, to znamená máme fond, podfond, pod fondem jsou SPVčka, podle toho, jak vlastně volíte tu strategii. Pojďme se podívat ještě na tu investiční strategii, jak vlastně vybíráte třeba ty charakteristiky. To znamená, jste říkal, myslím, že 10 kategorií, jak to vlastně vybíráte, aby lidi chopili a poznali vlastně to vaše uvažování. Samozřejmě to know-how je ve vašich hlavách a vašich jako dalších kolezích, odbornících, ale tohle to by možná bylo dobrý jako obsat a pak se určitě podíváme na ty mince, protože to bude asi nejvíc zajímat. To, co je vlastně v tom fondu, jaký je to portfólio. Ja si neprezradím prístup ku všetkým kategóriám, lebo je to naozaj otázka know-how a tak, ale základnú logiku vám môžem vysvetliť. Povedzme u tých kategórií, ktoré predpokladáme, že zaperformujú v tom krátko a strednodobom horizonte, poznáme trh, poznáme, čo je v hype, povedzme, čo ľudia hodne chcú a tým, že sme primárne v kontakte s 10 000 klientami, tak dokážeme sa k niektorým veciam prednostne dostať a najmä preto, že máme likviditu a že ich dokážeme povedzme kúpiť off-market bez toho, že ich niekto vidí a tým pádom sa ešte snažíme ich samozrejme nejakým spôsobom zhodnotiť. Napríklad existujú nezávislé gradingové agentúry, kde vieme, keď je minca v špičkovej kvalite, že ju pošleme do Ameriky, necháme ju ogradovať. Keď jej vyjde vysoký grade, že máme dobrý nos, tak jej okamžite pridáme kľudne 30, 40, 50% na fair value, ktorá bola stanovená ako výkupná. Aj keď to nevyjde, väčšinou to je nakúpené akože veľmi dobre v tom trende krátkodobom, kde vidíme, ako sa trh hýbe. Tie nálady sa nemenia väčšinou v horizonte mesiacov, sú to také cyklické nálady a vždy niečo je ako keby populárne a ide a vieme, že sa toho dokážeme relatívne rýchlo zbavovať. To je ten jeden prístup. Druhý prístup je dlhodobejší, že povedzme máme silného klienta, ktorý je v nejakom investičnom cykle, povedzme má nejaké akvizičný apetít, pripravuje sa na IPO a podobne, zbiera niečo konkrétne, je to zahraničný klient a my vieme, že predpokladá, že o 3 roky bude mať veľký prísun cashu. My sme s tým dohodnutí a niečo mu proste do fondu kupujeme. Máme teda klienta, ktorý vieme, že je prémiový a pravdepodobne to všetko zaplatí a potom máme ešte scenár B, C, D, E, keď to náhodou nevyjde. Potom samozrejme pomáhame aj verejným inštitúciám, aj vedeckým veľakrát prispievať rôznymi informáciami a know-how k tomu, aby vznikali zaujímavé vedecké publikácie, zaujímavé výstavy a tak ďalej a to samé drivuje samozrejme pozornosť aj zberateľov, aj trhu. Ten trh je etablovaný medzinárodne. To znamená, že nespoliehame sa na to, aký je apetít v Čechách, na Slovensku, Maďarsku, Rakúsku a tak ďalej okolo. Máme veľmi významnú časť klientely ázijskú, Spojené štáty americké a tak ďalej. Takže vieme, že keď vyjde zaujímavá kniha v angličtine, ktorá predstaví povedzme korunovačné medaile Habsburskej monarchie, pražské korunovácie, uhorské korunovácie a tak ďalej, uvidí to ázijská klientela, tak časový dopad, povedzme 5 rokov je taký, že to bude mať pozitívny dopad na trh. Potom sú predmety, ktoré sú z kategórie veľmi drahé a majú povedzme dlhší investičný horizont a tam sádzame trošku na to, že to kolektívne investovanie a cryptocurrencies sa postupne pretavia do smart kontraktov, kde to fragmentované vlastníctvo bude cez rôzne platformy. Už vidíme, ako s tým koketuje BlackRock, povedzme, s veľmi drahým umením a podobne, prístupné širšej mase retailu. Na takéto delenie a fragmentovanie, povedzme, cez nejaké smart kontrakty na blockchaine budú vhodné samozrejme veľmi drahé a veľmi významné predmety, takže pár si parkujeme takýchto
ktoré počítame s tým, že tam naozaj možno budú ležať aj 80 rokov, až nebudeme na ne šahať a počítame, že ich, povedzme, value porastie skokovo skôr, ako že ju uvidíme v čase nejak kontinuálne raz a tak ďalej. Ale musíme si to vždy dobre zvážiť, samozrejme, do ktorej časti portfólia koľko prostriedkov pustíme, lebo samozrejme investor je neúprostný. Darmo mu poviete, že investičný horizont odporúčaný je 5-6 rokov, že sa treba pozerať na priemerný výnos. Keď mu jeden rok prinesiete 25% výnos a ďalší 8, tak sa zrazu polovica ľudí ptá, a proč je 8? Je to normálne, v priemere smerujeme nejaký priemerný výnos a tak ďalej, takže musíme byť veľmi opatrní, do ktorých kategórií, koľko, rovnako ako náhle máte už on board skupinu investorov, ktorí vedia veľmi rýchlo v rámci svojej asset allocation povedzme reagovať na nejaké distress assets na trhu a tak ďalej. Tí sú oveľa rizikovejší pre vás, hlavne keď sú veľkí a koncentrujú sa vám, že môžu chcieť vyskočiť, takže na tých musíte byť presne pripravení, že si skôr buildujete tie likvidnejšie časti portfólia napriek tomu, že ich relatívny potenciál výnosu nie je až taký, ako by ste vedeli drivovať na hranu, keby ste nemuseli počítať s tými v podstate likviditnými požiadavkami a tak ďalej. Takže to rozhadovanie je veľmi živé. Sadáme si k tomu vždy v rámci aj investičného výboru, diskutujeme, aj so znalcami diskutujeme, keď sa niečo deje vážne na trhu, tak presne, že čo si myslíme ako odborníci, ako to bude ďalej vyvíjať, či to nemôže priniesť nejaké rizika a tak ďalej. A to sú naozaj aj tie makroukazovateľe a prostredie, ktoré veľmi samozrejme drivuje ten apetít. Na infláciu sú takmer všetky aktíva senzitívne. A napriek tomu, že teda numizmatika veľmi dobre performuje aj v časoch zlých, že tam skôr prevláda faktor strachu a toho, že to je safe haven asset aj v časoch dobrých, tak tie drobné výkyvy na trhu samozrejme môžu pri neoptimálnom nastavení portfólia chvíľku priniesť ako nepríjemnejší spánok na pár týždňov, mesiacov, kým si to celé nepreštrukturujete a podobne. A tým, ako som povedal, že nemôžeme to robiť just in time, že vyťahujeme veci z trezora, predávame a meníme tú asset allocation, že tá vhodná doba je k tomu pristúpiť tak zhruba raz za rok a pol, tak musíme aj uvažovať presne v tých horizontoch, že sa neprispôsobujeme na dennodennej báze. To by sa dalo robiť, keby sme mali čisto drahé kovy, čisto investičné zlato, keby sme ho hedžovali, robili sme tam cez deriváty nejaké syntetické úložky, všetko zahedžované a rýchlo sa vieme zlikvidňovať, ale ten výnos by samozrejme vyzeral úplne inak. A keďže my ideme po vysokom výnose, máme dlhší investičný horizont, tak si môžeme dovoliť aj to, že naozaj aspoň tá základná asset allocation sa zhruba v 1,5 ročnom horizonte děje. Já za to díky, protože Elizej teď vlastně jako nakousnul jako věci jednak, řekněme, limitující trošku ten fond, což je likvidita toho fondu a samozřejmě možnost odkoupení vlastně těch investičních akcí do fondu, to je jedna věc, co nakousl. Druhá věc, jak vlastně vypadá trošku ta makro situace a vlastně jak jako to řídí, takže za to jsem rád. A nakousli jsme i to portfolio, to znamená, jak tam vlastně je. Mě by teď jako zajímalo určitě diváky taky, co tam za ty mince strategicky sbíráme a samozřejmě v různých těch typech kategorií, který jste i zmiňoval, Elizej. To znamená, co tam teď aktuálně jako máme v rámci toho fondu. Podfond má nějakých zhruba 390 milionů objemu majetku aktuálně, to je důležité asi pro diváky zmínit, ale to se k tomu třeba ještě dostaneme. A co tam teď je vlastně za ty mince? Máme tam napríklad špičkové keltské mince z strednej Európy. To je zhruba to obdobie od 3. storočia pred Kristom až po 1. storočie. Sú tam naozaj niektoré unikáty, ktoré nie sú ani nikde v európskych múzeách. Sú väčšinou z európskych zbierok, samozrejme s dobrým rodokmeňom, s exportnými povoleniami, takže s čistými nadobúdacími titulmi. Na to si dávame tiež pozor, pretože máme predmety kultúrneho dedičstva, ktoré podliehajú nejakej regulácii. To je veľmi zaujímavá kategória s veľkým potenciálom. Ikonograficky nádherné mince, o ktorých by sme sa tu samých mohli baviť niekoľko podcastov. Rôzni ľudia tam vidia Možná bude muset rôzne vytvořit podcast na inšpirácie. mince. Možná to bude teď pilotní díl na podcast na mince. Ono je to v celku funny, keď príde za vami klient a vraví, a všimli ste si, pán Macho, že tá tretinka lučišníka, o ktorej sa stále hovorí, že lučišník, nepripomíná vám to niektoré tie
kresby z náhornej plošiny Nazca a trošku lietajúce bytosti, trošku nejakých kozmonautov a také denikenovské, viete čo, kadečo sa dá tým nájsť, ako je to až neuveriteľné, aké rôzne vplyvy, niekedy ťažko hľadať ich v keltskej mytológii sa tam naozaj prejavili, ale veľa ľudí to nevie, pretože mnoho tých vecí proste není popularizovaných zo široka a tak a sú strašne zaujímavé. A potom si zoberiete, že špičková antická minca, a neviem, grécka alebo rímska, môže stať kľudne 4, 5, 6 miliónov eur. A my unikáty alebo veci, ktoré existujú v 1, 2, 3 kusov, kupujeme rádovo za 100 000 eur kus. Ale my ten potenciál vidíme na 1, 2 miliónov za kus. A preto ich tam zbierame, preto si dávame veľký pozor na to, preto to ide všetko cez Národné múzeum, lebo je to lokálne, je to citlivé. Nemá to ani Národný múzeum, takže ani Viedeň, ani Berlín, ani nikto. Takže to sú úplne akože fantastické veci, ktoré budem samozrejme rád, keď si budú mať možnosť niektorí aj investiční sprostredkovateľi a investori pozrieť pri určitých príležitostiach, keď sem tam robíme tematické prednášky a takéto veci aj vystavujeme. Potom tam máme tradične tie veci, ktoré sú veľmi zoširoka zbierané nielen na územiach bývalej monarchie, ale celosvetovo. Čiže tolárové ražby. Jachimovský tolár, od neho sa odvinul v podstate názov amerického doláru. Veľké náleziska striebra, Jachimov, Kutná Hora a tak ďalej. Tu bola veľmi, veľmi aktívna ražba tolárových mincí v podstate v českých zemiach. Pekné, portrétne, veľké mince, tým pádom obľúbené tým, že my máme samozrejme dobré oko na kvalitu. Máme obrovské knižnice, takže vieme u niektorých kusoch sa dopátrať veľmi zaujímavých pôvodov aj v 19. storočí v šlachtických zbierkach a podobne, čo sa bežný klient nedopátra. To sú presne tie nuansičky, ktoré my vyhľadávame v tom, že dokážeme, už aj keď zabojujeme niekde v aukcii vo svete, kde to vidí každý a každý má možnosť kupovať a kupujeme to nie lacno, čiže není to levné už v momente, keď to kupujeme, vždy sa tam snažíme mať už nejaký vankúš a nejaký upside práve informačný minimálne v tom. Asi nebudú ľudia prekvapení, keď poviem, že cez 80% mincí, ktoré máme vo fonde, sú zlaté. Naprieč obdobiami, či sú to Kelti, či sú to Dukáty Habsburgovcov, alebo rodové ražby Rožmberku, Schwarzenbergov a tak ďalej, ktoré máme vyzbierané tak, ako možno málo kto vôbec na svete. A nebolo to účelové, v zmysle, že to chceme dať naozaj všetko dokopy, pretože musím podotknúť naozaj to, že netvoríme systematickú zbierku. Robíme cherry picking, hráme na relatívne hodnoty a snažíme sa z toho vždy mať veľmi rýchlu predstavu o tom, čo keby bolo treba predávať náhle, kde mám prioritný scenár a všetky ďalšie pod tým. A takisto ten dlhodobý horizont, že si povieme, že tak tu vôbec ešte ten trh dobre neuchopil skutočnú hodnotu, minimálne relatívnu voči ostatným veciam. Je to podcenené, chce to dobrú publikáciu, chce to dobrú výstavu a vidím to v horizonte 80 rokov niekde úplne inde cenovo. A to sú proste tie charakteristiky, ktoré my hľadáme, že snažíme sa znižovať rizika toho, že sa nám bude predĺžovať investičný horizont, že sa nám bude ťažko z niečoho vystupovať a naopak snažíme sa vždy mať v hlave aj veľmi rýchle riešenia, že presne viem, komu zavolať, koho to veľmi poteší a je to len otázka jednania o cene a nie otázka toho, či to vypredám. A samozrejme otázka toho, či to je daňovo vhodné v tom momente vypúšťať, lebo sami vieme, že samozrejme je dobré, keď aj v tých SPVčkách a tak, tá veľká časť nákladov už nejakým spôsobom vybuduje daňový štít, ktorý aspoň trošku teda stlmi. Pretože stalo sa nám, že vedeli sme, že budeme predávať dobre, predali sme oveľa lepšie, ako sme čakali a malo to vysoké daňové konsekvencie. Potom máte rok, keď sa nedarí až tak dobre, ako ten predchádzajúci a veľmi by vám pomohlo, keby to, čo ste minulý rok zaplatili na daniach, proste dnes bolo vo výnose, ale neviete si to rozložiť úplne optimálne do tých 2 rokov, že teraz predám iba toto, je to fajn a potom toto a o pol roka toto. To by už muselo byť objem tých aktív niekde naozaj povedzme okolo miliardy, SPVčiek, povedzme 6, ešte podrobnejšia štruktúra tej alokácie tých aktív a tak ďalej. Má to ešte lepšie naformulované, presne minimálne
s exit stratégiami na tých super veľkých klientov. Ak hovorím o super veľkých klientoch, toto sú naozaj vlastníci energetiky, top technologických firiem amerických, švajčiarskych, poisťovní a podobne. Aj toto sú naši klienti, ktorých zberateľský apetit je taký, že on sám by ten fond akože zobral v rámci jedného nákupu ako nič. Jo. Jsou to vlastně ty potenciály, který vlastně tvoří ty mince, které oni do toho můžou vzít a vlastně tam je ten potenciál toho, co se zmiňoval. Ano, to je ten potenciální kupující od mě z toho fondu a může to koupit za hodnotu, kterou my očekáváme, že třeba bude. To znamená, to je přesně ta klientela, že hodně cenný, jak posluchači slyšeli, máme 10 000 klientů, který vlastně jako tohle to můžou různě nakoupit a je to vlastně o tom nějakém jednání. My jsme si už, Elizi, probrali a myslím, že velmi jako hezky tu investiční strategii i to, jak vlastně vypadá to portfolio. Trochu jsme se dotkli i těch výnosů. Pojďme se ještě teď trošku podívat na to, kam cílíme ty výnosy vlastně v rámci toho fondu, respektive podfondu numismatického. A možná bychom si měli i zmínit takový ty hlavní parametry pro investory v momentě, kdy jako vstoupí do podfondu. Jestli tohle to můžete trošku jako přiblížit. My sme to nastavili, ten benchmark, veľmi jednoducho tým, že svätým grálom investovania je v zásade výkon S&P. Všetci ho sledujú, väčšinou dávajú ho na piedestal, že jednoduché investovanie do ETF-iek, ktoré majú v sebe len index, je v podstate niečo, čo by malo byť primárna dôchodková schéma a veľmi sa to rozširuje teda aj v našej geografickej oblasti. Tak sme si dali za benchmark prekonať výkonnosť S&P pri zlomkovej volatilite. A keď hovorím prekonať, tak prekonať výrazne. My sme si povedali, že chceme zdvojnásobiť investorom investíciu každé 4 až 6 rokov. Čo je veľmi ambiciozne. A povedzme, v tom prvom cykle sa nám to podarilo, trvalo to niečo cez 3,5 roka. Čiže sme to ešte dokázali za kratšiu dobu. Musím pravdu povedať, ale že samozrejme tomu pomohlo to, že boli covidové roky a že sa strašne dobre exitovalo a hodne na dočekávaní. A to bolo v podstate to, čo nám pomohlo. Vytvorili sme si aj dobrú bázu, máme nakúpené dobré predmety, podarilo sa nám aj hneď na začiatku veľkú českú zbierku kúpiť v podstate do fondu, ktorá bola potichu, nebola preflaknutá na trhu, dalo sa s ňou pracovať. Takže to bolo strašne príjemné. Ďalej tú ambíciu máme samozrejme tiež a tým pádom, ak to mám kvantifikovať na zložené úrokovanie, keďže fond nenesie dividendu, nemusíte ju reinvestovať a tak ďalej, ale musíte počítať aj s výnosu, tak zhruba ten interval 12 až 19% per annum zloženého úrokovania je presne ten náš cieľ. Čiže keď sa pozriete, že sme za 70 mesiacov spravili zhodnotenie cez 145%, tak si poviete, že to je, 21% každý rok sa tie predmety zhodnotili, ale keď si to prenesiete na zložené úrokovanie, tak je to asi 16,7. Takže sa držíme zhruba v strede toho intervalu po 6 rokoch. To znamená, tam to zhruba cílíme, pak jsme se ještě bavili o tom, jsou to zlaté a stříbrné vlastně mince, když to tak řeknu. A vy jste zmiňoval i, že v rámci toho ekonomického cyklu, myslím, že v jedný z těch věd, co jste říkal, tak vlastně ty mince, těm se může dařit i v rámci těch horších časů. Takhle to myslím, že bylo, abych jako dobře citoval. Jak ještě tohleto, když se jako podíváme na srovnání, řekněme, buď s komoditami, to znamená zlato, stříbro, platina, nebo i s těmi ostatními jakoby investičními nástroji. Jak vlastně tam byste to srovnal? Jak to vlastně jako vypadá z pohledu těch mincí? Jak to tam vy vnímáte? Keď ideme naozaj ku vzácnej a výnimočnej a drahej minci, tak jej korelácia už s drahým kovom je veľmi nízka. Ale práve máme niektoré zložky portfólia, kde cieľujeme aktíva s vysokou koreláciou, s hodnotou drahého kovu, hlavne u toho zlata a u toho investičného zlata v tom podfonde NUMI IZ. A tam samozrejme to je tým pádom veľmi cítiť, aj keď sa tie nožnice toho premium, za koľko tá zberateľská minca povedzme nad spot predáva a jej prirodzený floor je vždycky na úrovni toho kovu. Vždy môžete spraviť to, že keby všetko šlo špatne, hodíte to do šmelcu, do švajčiarskej rafinérie a dostanete za to približne spotovú cenu. Takže my samozrejme hráme aj na to otváranie tých nožníc medzi cenou a vnútornou hodnotou.
tej mince, ktorá sa paradoxne vyvíja opačne. To znamená, že keď trh s drahými kovmi rastie, tak väčšinou sa to premium na tej minci znižuje a približuje sa jej hodnota k jej vnútornej hodnote, ale ona rastie samozrejme spolu s tým trhom a keď ten spot zlata začne padať, tak sa väčšinou rozširuje to premium a oveľa pomalšie reaguje smerom dole trhová hodnota tej mince. To znamená, že sú tlmené tie pády, ale relatívne vyhľadenejšie sú aj tie nástupy, lebo ten vankuš sa nám proste hýbe rovnako. Takže my tým, že to vieme, tak s tým samozrejme pracujeme a bolo to vidno aj teraz napríklad pri enormnom náraste investičného zlata, že povedzme tie zberateľské mince, vysoko korelované, nevzrástli úplne o toľko ako to investičné zlato, ale povedzme len o 80% alebo 70% v niektorých chvíľach. Ale v dlhodobých horizontoch sa to má samozrejme vždy tendenciu zrovnať, len ten trh si musí mentálne uvedomiť to, že nejaký Dukátik, ktorý stál 200 € a všetci na to boli navyknutí 10 rokov, že stojí plus minus 200 € nejaký Svatováclavák, zrazu stojí 500. A potom to dozrie do nejakého štádia, že 500 je normálna cena, všetci si to uvedomia a ten vankuš začne znova rásť a bude normálne, že bude stať 650, 700, 800, že sa to ustáli s nejakou prímium aj u bežných vecí, ktoré nie sú super vzácne. A u tých vzácnych vecí to samozrejme, tá korelácia je veľmi nízka. Veľmi nízka, takže tam na to ani nehráme. Tam by to nemalo význam ani hedžovať alebo podobne. Ale samozrejme, charakteristika toho aktíva je taká, že ľudia sú k nej nejakým spôsobom prilnaví, že tam stále tú vnútornú hodnotu vidia. Stále je tam ten drahý kov. A to je presne rozdiel oproti poštovej známke alebo obrazu, z ktorého vnútornú hodnotu nedostanete. Nerozložíte to na plátno a olej a rovnako známku na lep a hodnotu papiera, kdežto tá minca z drahého kovu má vždy minimálne hodnotu drahého kovu. Aj keď ak sa bavíme o statéri, v ktorom je zlata za zlomok jeho trhovej hodnoty, možno ani nie 5% alebo 10%, tak je to veľmi ako iluzórne, ale pocitovo to tam proste je. Zlato ako peniaze fungujú na planéte 5000 rokov, sú rezerva centrálnych bank, ľudia to vnímajú aj teraz ako rizikové, v podstate celý rast drahých kovov drivujú dnes centrálne banky. Ten sentiment sa úplne otočil a je to stále aj v zberateľoch, aj v rodinách tradičných, že numizmatika a zlaté mince sú uchovávateľom hodnoty a prenášateľom kúpy schopnosti cez celé generácie. Aj keď prídu nejaké squeeze-outy, menové reformy, implózie, čokoľvek, akékoľvek čierne labute, tak tieto aktíva pretrvajú generácie a keď sa vytiahnu zo švajčiarskeho sejfu alebo vykopú z podmeruňky, tak stále je to niečo, s čím môžete pracovať. To jste řekl teď moc krásně, to znamená, aby si i posluchači, investoři uvědomili, že to podkladové aktivum je takhle vlastně cenněné. Má samozřejmě ty dvě komponenty, o kterých jste mluvil, ale je to důležitý, přetrvává to tu hodnotu generace a generace, což je fajn. A teď bavili jsme se o, řekněme tomu, výnosu někde mezi 12 až 19%, tam se jakoby můžeme cílit v rámci toho složeného výnosu. Když se podíváme na ty technické parametry toho podfondu, aby jsme je přiblížili investorům a zprostředkovatelům, jak vlastně bychom je mohli velmi jednoduše jakoby popsat? Investor investuje do prioritných akcií. Tieto sú ich trieda eurová zakotovaná na pražskej burze. Je to kvôli tomu, že fondy obchodované na verejnom trhu sú pre viacero daňových domicilov oslobodené v podstate pri realizácii, predaji, redemácii a tak ďalej od daní z príjmu. Pre českých klientov platí klasická trojročný daňový test, takže tá perióda nie je samoučelná, prečo sme fond parametrizovali tak, že 3 roky má ako keby lock-up periódu, kedy by investor nemal beztrestne redemovať, nehovorím predávať, redemovať vyslovene žiadať fond o spätný odkup akcií. Do 3 rokov je takýto spätný odkup v podstate penalizovaný 15%, ale tým, že je nástroj kotovaný aj na pražskej burze a je možné ho predávať napriamo, tak samozrejme priame predaje nie sú penalizované, čiže keď si nájde investor kolateralizačnú schému, že verejne obchodovateľný cenný papier niekomu založí,
vyťahne si proti nemu úver alebo ho priamo predá a tak ďalej, zmení to vlastníka. To sa toho samozrejme netýka, čiže som naznačil, že tá lock-up perióda je 3 roky, pričom investičný horizont odporúčaný je 5 rokov. Takže naozaj by sme odporúčali, aby každý zvážil. Je dobré naozaj počúvať tých, ktorí vedia, ako sa alternatívne aktíva správajú. Aj keď som naznačil, že v tej numizmatike je to o niečo jednoduchšie, ako povedzme u nejakého vážneho developerského projektu, kde kým sa nedobudujú siete a všetko nedostane sa do nejakej fázy, tak je veľmi ťažké s ním pracovať, alebo teda aspoň nejaký jeho potenciál z neho dostať. My to máme o niečo jednoduchšie, aj ten trh je hlbší, aj aktívom je likvidnejšie, ale predsa na to treba myslieť. Máme potom českokorunovú triedu, ktorú sme otvorili v podstate spolu s tým, ako sme začali raising s Avantom a poskytli na Česku, protože Flexu. To bylo pro investory asi pochopitelnější, i přesto, že víme, že máme přirozený hedging vlastně v rámci celého světa, protože není možný jakoby jenom ten FX risk jako přenášet i na tu minci, protože ta se automaticky vlastně do tohohle rizika se to vlastně zakomponuje v momentě toho prodeje těch mincí. Je to tak, že tá arbitráž tam dlhodobo nevzniká, krátkodobo vám ten kurz samozrejme môže robiť nejaké rozdiely, ale v dlhodobých horizontoch tá cena v českých korunách a v eurách, v librách, v jenoch je zrovnaná. Samozrejme niektoré kategórie drivujú domáci zberatelia, ale nebude sa to predávať v aukcii v New Yorku alebo v Tokiu s diskontom len preto, že je to niekde inde. Takže on sa to naozaj zrovná a z tohto dôvodu nebola tá českokorunová trieda. Je to preto, že je to pohodlnejšie a nenesie to ďalšie transakčné náklady pre niekoho, kto by si musel nakúpiť eurá, predať eurá a tak ďalej. To znamená, toto je i jakýsi favor i pro ty českou klientelu a to i zprostředkovatele, investoři věděli, můžou do český, ale i eurový. Investiční horizont jsme zmiňovali, splatnost těch odkupů v momentě, kdy po ukončení investičního horizontu by chtěli vystupovat, tam máme splatnost odkupu kolik měsíců? Po stanovení hodnoty do 3 měsíců. Do 3 měsíců dokážeme vyplatit peníze. Jo, samozřejmě je to omezený a Elizej zmiňoval to, že samozřejmě není to jakoby trading nebo obchodování cenného papíru na veřejném trhu kdekoliv jako na světě, to znamená, že ten den se to obchoduje v momentě, kdy tam může ta poptávka být, takže to je jako online, dá se říct, tady je to o tom, aby se to aktivum prodalo, ale tam jsou zase ty mechanismy, které říkají, máme ty aktiva rozdělený, rozsortovaný vlastně do těch kategorií, které umožňují tu likviditu daleko zvýšit, takže ty 3 měsíce si myslím, že i tady to pro investory jsou velmi, velmi zajímavý z tohohle pohledu. Teď ještě hodně jsme se bavili vlastně o těch mincích, myslím, že těch zajímavostí bylo spousty, mě to pořád nedá nějaká konkurence u nás na Slovensku, v regionu? Tak konkurencie z hľadiska aukčných domov na svete samozrejme je relatívne vysoká. Keď si zoberiete, aký bol odlev toho kvalitného materiálu z našich zemí, jednak po prvej svetovej vojne, ako odchádzala veľa šlachta a potom po normalizácii v 48. Tam sa najskôr rozbiali rodové línie a dedičné a veľa materiálov sa proste povyvážalo a samozrejme za komunizmu rovnako, plus sa ho veľa potom vykšeftovalo aj komunistickými pohlavármi von, lebo to bolo likvidné aktívum na to, aby mohli získať devízie a zase si plniť nejaké iné svoje potreby. Takže toho materiálu strašne veľa odišlo a v podstate od 90-tok, keď tu vzniká nejaká vrstva aj podnikateľov úspešných a tak a dovoluje nám to suplovať trošku občas aj aktivitu štátu a verejných inštitúcií a verejných zbierok, sa veľa toho kultúrneho dedičstva navracia späť do Čiech, na Slovensko, do Maďarska, do Poľska a podobne. Takže z tohto hľadiska, keď si to vezmeme, tak vznikajú určité pozitívne externality, že sa vlastne vracia naspäť domov niečo, čo bolo dávno preč. Ten materiál sa nám samozrejme horšie zháňal lokálne, to znamená, že skôr sme vnímali tú konkurenciu od zahraničných aukčných domov, kde tie zbierky ležali, niekedy aj generácie nedotknuté. To znamená, že si zoberte typicky rodiny, ktoré naozaj zbierali stáročia a už 5 generácií je tam niekto, kto
už ďalej nezbiera, ale tá zbierka leží v podstate ako rodinný odkaz a je veľmi ťažko sa aj dotknúť. Ak sa to púšťalo niekde na trh, tak áno, púšťalo sa to väčšinou či v Rakúsku, alebo v Londýne, alebo v Nemecku, alebo v New Yorku, tam, kde to ležalo a tam, kde to odniesli. Samozrejme, tí potomkovia, nám sa na tie primárne zbierky veľmi ťažko šahalo, takže sme boli takí trošku žiarliví. Ale za tých 20 rokov, toho, ako sa hýbeme na trhu a v podstate už posledných vyše 30 rokov, 35, sa toho hodne vrátilo späť a tým pádom už dokážeme šahať do zbierok, ktoré sa vytvorili, povedzme, posledné 2 generácie, a keď postupné, a to už je fajn rola, pretože máme k tým klientom bližšie, chápu, že dokážeme tým pádom aj lepšie vnímať ich potreby, lepšie odkonzultovať ich prípadné zámery, načasovania a podobne, a rovnako je to potom aj v tom fonde, že vieme pripraviť ten fond, postupne si nabudovať nejakú likviditu, aby sme sa dostali k niečomu, čo vieme, že niekde leží, a inak by to bolo relatívne komplikované, ako per partes niekde púšťať a tak ďalej, a dokážeme to v tom objeme potom kúpiť. Takže toto nám hodne pomohlo z hľadiska aukčného domu, a to je pozitívna externalita pre nás, že s podporou investorov máme vlastne dosť equity, nie sme zaleveragovaní, nie sme zadlžení a dokážeme naozaj veľmi efektívne na tom trhu pracovať a konkurovať firmám, ktoré povedzme vo Švajčiarsku, Británii tak vznikli pred 150 rokmi. A to im teda konkurujeme akože veľmi vážne, že ten trh sme im vyslovene zobrali. A z hľadiska fondov tú konkurenciu nemáme, nejaké snahy o vznik boli, ale nepodarilo sa to z rôznych dôvodov rôznym investičným skupinám. Buď tam nebolo také silné know-how, zázemie, nebola tam klientská báza, neboli tam také vzťahy, lebo tie vzťahy vybudovať si nie je jednoduché. Povedzme si, že ten primárny náš klient ako aukčného domu je hodne senzitívny aj na to, koho si pustí domov. Ak ja chodím niekde za klientom do Švajčiarska na jeho zámoček a viem, čo má doma, tak to je presne niečo, čo sa neventiluje von a tá dôvera sa nezískava za rok, za 2, za 3 a niekedy ani za 20. Takže z tohto hľadiska to vnímam, že tá konkurencia bola najmä medzinárodná, ešte stále ju vnímam, že tu je, ale musím povedať, že tým, že tam trošku aj finančného inžinieringu prinášame, že sa snažíme stále aj produktovo hýbať, a to hovorím o fonde, že naozaj plánujeme v blízkej dobe začať veľkú časť portfólia smerovať smerom kolateralizovaným aktívam. To znamená, že je rodina, prebieha dedičské konanie, nevedia, ako dopadne, ako bude niečo delené, ale potrebujú naplňať svoje nejaké potreby už teraz. Decká idú na školy, chcú si kúpiť nehnuteľnosti a tak ďalej. Dokážeme poňať zbierku, zakolateralizovať ju, zafinancovať ju, pustiť financovanie na nejakú dobu a tak ďalej. A toto je presne to, čo chceme vybudovať ďalej, s tým, že samozrejme je potom šanca, že to bude mať ešte ďalší v podstate level, že v prípade, že sa naozaj rodina rozhodne to predávať, tak ten fond bude z toho ešte aj dobre exitovať, že naozaj nadobudne k tomu možno aj vlastníctvo, aj priamym spôsobom a tak ďalej. Takže toto sú tie spôsoby, ako uvažujeme, aby sme ešte nejakým spôsobom ten región silnejšie uchopili. Takže konkurenciu vnímam pozitívne, pokiaľ sa správa gentlemansky. Beriem to, že každý jeden aukčný dom, ktorý si vybuduje silnú dôveru od dôležitého klienta, naučí ho systematicky zbierať a cítiť v podstate aj odkaz kultúrneho dedičstva, aj vnímať krásu umenia v Drahomkove a tak ďalej, je záslužná práca, takže je to fajn, my nemôžeme dotiahnuť všetkých a nemôžeme byť sympatickí všetkým na svete a tým pádom to beriem fakt, že ako pozitívne. No. Probrali jsme trochu konkurenci, teď tady není, což je velký, řekněme, pozvání investorů k vám do fondu, protože tuhle tu možnost určitě jako nemají kdekoliv jinde. Bavili jsme se hrozně zajímavě o všech různých podobách mincí, o fondu a tak dále. Přece jenom nějakou perličku, kterou byste si vzpomněl, co se stalo v rámci toho biznesu, co dlouhodobě děláte, tak aby to přiblížilo ještě něco a upoutalo. Co byste řekl? Asi nadviažem rovno na tú predchádzajúcu otázku. Perlička bola, keď nedávno majiteľ konkurenčnej firmy sa ma spýtal, koľko musím minimálne investovať do toho tvojho fondu, chcel by som vidieť to portfólio. Hej, že chcel by sa v tom vrtať pravidelne a chcel by čítať naše myslenie. Hej? To bola v celku zaujímavá perlička.
Ďalšia z opačnej strany možno taká, že bavíme sa s klientom, samozrejme tesne pred exit periódou, ponúkneme niečo, väčšinou vždy to ukážeme len jednému človeku alebo dvom, aby to nekolovalo po trhu, aby to nebolo prefláknuté, čo vo fonde je a tak ďalej. Snažím sa to fakt držať akože relatívne v utajení, aby tá stratégia nebola jednoducho prečítaná, aby nás niekto buď neťahal v aukciách, alebo ho nejakým spôsobom neforrunoval. Mm-hmm. A stalo sa nám, že teda investor rozmýšľal. Nakoniec sa nerozmyslel, ponúkli sme to niekomu druhému, predali sme mu to za cenu aj tak skvelú pre fond. A potom od 3 mesiace na to prišiel ten investor, tak ja by som to chcel. A ale už to nejde. Tak to kúpte od toho, komu ste to predali, dám o 10% viac. Ne? A hravím, ale ja som vám hovoril 3 mesiace pred otvorením fondu, že toto je tá perióda, kedy ho otvárame a na budúce fakt musíte byť proste akčnejší. Takže to je tá perlička z opačnej strany, čo ma zamrzalo. Stalo sa to len raz a nie na veľmi významnom predmete, ale začínam si to uvedomovať, že naozaj niektorá tá komunikácia a príprava na exit musí byť možno ešte dlhšia ako tie tradičné 2-3 mesiace, ako sme išli doteraz. Je obrovský problém naozaj to, že nechcete ten predmet nechať jeho fotky niekde kolovať alebo nejakým spôsobom ho prefláknuť a presne vyvážiť to medzi tou diskrétnosťou a tým, aby to bolo ešte sexy. Jasne. A tým, aby ste vyžhavili z toho maximum toho potenciálu. Je to krehká hranica. Já si myslím, že jsme to povídání jako velmi sexy udělali. Těch věcí o mincí asi bychom mohli být tady hodiny. Když bychom teď měli vypíchnout nějaký pitch, když těch se říká anglicky, pro investory, zprostředkovatele, proč vlastně jít do vašeho fondu, proč ho zařadit do toho portfólia, co by to mělo být? Podľa mňa veľmi pozitívnym znakom toho, že to myslíme vážne, je to, že stále my ako spoločníci vlastníme zhruba 30% fondu a nevystupujeme z neho. Čiže sme tam s vami a robíme to najlepšie, čo vieme, preto aby ten fond bol ukážkový, aby bol jedným z top performerov a pri nízkej volatilite. Čo sa týka podkladového aktíva, je to naozaj síce alternatívne aktívum, čo znamená, že nie je tak likvidné ako tradičné aktíva, ktoré sú na verejne obchodovateľnom trhu, ale jeho likviditné charakteristiky sa stále zlepšujú a určite sú lepšie ako u mnoho iných alternatívnych fondov alebo aktív, teda podkladových. To je dôležité a z toho, čo som už povedal, podľa mňa veľmi zaujímavá je tá charakteristika, ktorú málo alternatívnych investícií, či sú to už collectibles alebo niečo iné ako luxusné nehnuteľnosti alebo podobne spĺňa, je to, že sa mu darí v dobe konjunktúr, keď sa ekonomike darí. Potom chvíľku môžu byť nejaké apnoické pauzy, že sa trh hľadá a keď príde zase veľmi ťažká doba alebo zlá, a všetci hľadajú bezpečný prístav a prestávajú veriť tradičným aktívam, tak znova numizmatike sa darí nadpriemerne dobre a niekedy má dokonca svoje top obdobia najlepšej performance. Čiže to je presne to, čo dáva investorom relatívne dobre spávať, že naozaj to aktívum je generáciami preverené a ak hovorím generáciami, tak povedzme 2000 rokov plus takého toho aktívneho zbierania, ako to prechádza zbierkami od neskorého stredoveku, teda už veľmi intenzívne aj s publikačnou činnosťou a podobne. A tá vnútorná hodnota, ktorá je tam stále prítomná toho drahého kovu, dáva tomu ešte aj taký ten vyslovený pocit toho, že to aktívum naozaj stále trváce, je v ňom umelecká hodnota, je vyťažené v našich zemích, čiže je to naozaj zo zlata, striebra, väčšinou regionálne, pretože my stále v tých portfóliách koncentrujeme cez 90% predmetov, ktoré sú lokálneho charakteru. Pretože ten trh poznáme najlepšie, sme tam market maker a hoci ten predmet kúpi možno náš japonský zberateľ alebo dallasský zberateľ, tak stále je to český tolár alebo kremnický dukát alebo transylvánsky 10 dukát.
Já si myslím, že to bylo nejlepší pozvání investorů, zprostředkovatelů, tak aby se k vám připojili a využili toho kolektivního investování. Mají tady unikátní možnost. Já jsem si dnes povídal o Semperu Sikavu, respektive podfondu Numismatic Semper Sikav s jeho zakladatelem Elizejem Macho. Moc děkuji, Elizeji, za to, že jste přijal pozvání, že jste nám přiblížil svět numismatiky, mincí a samozřejmě hlavně toho fondu. Děkuji za to a budu se těšit s diváky na další díl podcastu Avantu o dalších fondech. Máte se určitě na co těšit. Díky, Elizeji, za to, že jste přijal pozvání. Ja vám ďakujem, Michal, za pozvanie a držím vám palce s týmto formátom. Nech si nájde svojich divákov a nech je nielen zaujímavé, ale aj edukatívne, pretože vieme, že to povedomie a finančná gramotnosť v strednej a východnej Európe stále nie je na takej úrovni, ako by mohlo byť, takže nech naozaj si nájde svojho diváka. Děkujeme za to a vy, vážení diváci, posluchači, nezapomeňte se přihlásit k odběru, abyste sníhali všechny díly o našich fondech kvalifikovaných investorů. Díky a na viděnou, naslyšenou příště.